trošku aj veselšie tvariť, nemá byť nejaký oný. Vieš čo si chrbtom, neviem či vieš o tom. Že decimovaný nemám byť? Ja, nie. Nemôžeš. Samo, toto je baníkov tamto, ne? Hore. Chceš to vedieť? Mám to zistiť? Ja, lebo už nevládzem. Čo som hovoril ďalej? Počkaj, musím ťa odfotiť. Dobre, môžeš? Ale toto bude dosť dobrý záber, Jožko, inak. A bez reťaze. Si otrhnutý z reťaze, tak si to myslel? Ani som sa jej nedotkol. Nechceme ju zhodiť? Nech proste to nenavádza? Vytrhníme to, heď. Slušné, ne? Tak tam dole budeme spinkať v tom sedielku. A tam vzadu vidíš, že nejaký taký kopec vápencový, tam som nikdy nebol. Sa mi zdá, že hudbu počujem. Dole v chalupe. Trávnice, svadba bude. Spievajú. Hej, kamarát. Veselo. Bez nehody. Pri jazere kempuje asi 15 ľudí. Tu. Ďalší tu. Ďalší tu. A ešte jeden je tu. A ešte jeden je tu. A jeden je tu. Práve, že to má svoje čaro na horách, tá káva s olejom. S olejom, s cesnakom káva, presne tak. To nemá chybu. Veselo. No, mám nafilmované, ako zapadlo. Ako na tebe zapadlo slnko. Asi v tme. A už cencú lezno sa idú. Musím, keď ty mi utekáš stále dopredu a dopredu. Mám utekať dozadu a dozadu? Dáš mi palice, aby si sa ma zbavil. Ale hráme to jak jeden, tak druhý, nie? Bez palíc ani na krok, hej? Jasné, to musí byť. Už domov ideš bez palíc, samo. Dobre. Tam pôjdeme. Tam dole, Tomanovské sedlo, Kresanica, hrebeň, dole do Tichej doliny. Alebo keď stihneme, čo možno stihneme, ďalej na hrebeň, pod Svinicu a dole do Kúprovej doliny. Alebo zo Svinice do sedla, alebo týchto kopách dole. Hej. Čistá. Pramenistá. Pod končiaru kamenistej. Toto je Tomanovská dolina, ako ide do Tichej doliny. Samkovi sa nechce šlapať na kopec a pohrebení Červených vrchov do sedla a špekuluje, že by sme išli tuto hore na Liptovské kopy. Pláčem, že musíme opúšťať tak nádhernú prírodu, ako je Tomanovská dolina. My ho opúšťame? No tak už sa blížime ku strede doliny. Ja mám asi mierny úpal a som unavený a obetavý kamarát Jozef mi zobral z batoha všetko. Karimátku, vary, či jedlo, bombu nabíjaciu,
Ja mám batoh asi 7 kg, on asi 27. A vadí mu to? Pozrite sa. Nie, vôbec nevadí, lebo však tam nemám žiadnu vodu. Aha. Takže v pohode. Ľudový liečiteľ Jozef odpížľal, jak sa to volá? Encián. Horec, to je to isté? Encián horec? Lebo že keď to zjem, že sa napravím. Ale len žuj, nemusíš to jesť, len žuť, aby si šťavu do toho, z toho vydoloval. Dobrú chuť.